Klub sa volá Športový futsalový klub Nitra. Vznikol v júli tohto roku odkúpením licencie od popradského mužstva. Na základe tejto licencie sme sa vlastne stali účastníkmi Extraligy. V mužstve máme momentálne 4 hráčov z Levíc, 2 z Vrábel a 8 z Nitry. Najskúsenejší je brankár Peťo Molnár, ktorý má aj cez 30 reprezentačných štartov. A vlastne ostatní hráči, všetci, ktorí sú tu, tak Extraligu nehrali. Čo sa týka z mojich spolupracovníkov, tak asistentami robí Majko Jurík, vedúceho mužstva mi robí Peťo Molnárov otec Jozef a takisto aj Ivko Blízik. A doktora máme pána doktora Roháča. Skončiť do 8. miesta jednoznačne a pokúsiť sa hrať play-off. Nad ničím iným ani nerozmýšľam, len na play-off, to znamená skončiť do 8. miesta. Keď to bude 8. miesto, bude to výborné, keď to bude 7. bude to ešte lepšie, keď to bude 6. bude to vynikajúce, keď to bude 5. bude to fantastické. Takže my sa odrážame od toho 8. miesta smerom hore, aby sme sa vyhli baráži. Máme za sebou 3 kolá. Po 3 kolách sme získali veľmi dôležité a cenné 3 body po víťazstve s mestským rivalom, s mestským futsalovým klubom Nitra. Prvý zápas sme mali hneď majstra z minulého roku RC z Košice, s ktorým sme prehrali 0-3 a posledný zápas sme prehrali s Trnavou, Mima Trnava 1-6,